Pred týždňom ma naháňal medveď. Utekal som z lesa, jak Usain Bolt, by som ho predbehol jak nič. Toto tu zase nebude svietiť. A práve vtedy som si uvedomil, že by som si mal s vami fakt podeliť o tento bláznivý, záživný život. Prežiť ho s vami. Asi je tu ozvena. Bude sa to ešte furt zhasovať. Tak, vítajte pri mojom prvom videu, pri mojom prvom natáčaní. Volám sa Samuel. Vy ma môžete volať Sam. A kde by som tak začal? Budem určite chodiť veľmi veľa po horách. Môj Instagram Samuel Kováčik. Ak sa vôbec na to takto bude pozerať. Možno práve ty, čo sa pozeráš, budeš ten prvý na mojej dlhej, kľukatej ceste. Jasné, že sa to zhasne. Ktorou budem chcieť veľmi veľa podpory a ja sa budem snažiť čo najviac. Nebude len to tak. Rozhodol som sa, mám napísané výzvy, ale to si necháme na potom. Môžem povedať 120 km napríklad na bicykli, prejsť celý prechod Malej Fatry a môžeme prejsť toho oveľa viacej. Môžete mi dávať bláznivé výzvy, ktoré budem ja spĺňať. Nielen, že vy sa na mňa budete pozerať, ale aj vy, čo budete chcieť, môžem splniť. Jasné, že to zase zasvoň. Aspoň mám viacej času na rozmýšľanie. Tak, toto by som chcel prejsť. Sice som prešiel celú už malú veľkú Fatru, ale chcel by som sa s vami podeliť práve o tom, lebo už som videl 5 medveďov a môžem vidieť ďalších. Počul 2 medvede. Pred týždňom naháňal ten bláznivý medveď kvôli diviakovi. Ale to si môžeme rozobrať podrobnejšie. Ak vás bude, môžem natočiť aj týždenné video, ako prebieha škola, ako prebieha celé moje štúdium, a kde študujem, sa dozviete. A toto prvé video veľmi náročné, ale dúfam, jasné, že sa to bude furt zasínať. Veľmi náročné pre mňa sa rozhodnúť, boli ťažké chvíle a pred tými ťažkými chvíľami som to už chcel spraviť. Ale tak, dúfam, že ma budete súdiť, písať zlé komentáre, ale tí, ktorí tu budú pri mne stať až do konca po mojej ceste, ktorá bude možno trvať dlho, môže sa to furt zasínať. Tak, neviem k tomu nič viac povedať a vidíme sa na ďalšom mojom videu, ktoré bude, hádam, stať za to, aby som vás upútal, aby ste ostali čo najdlhšie pri obrazovke. Môžete dať like, srdiečko, nie že môžete, počkajte, musíte, aspoň toto. A poprosím odber. Ja sa s vami lúčim na budúce.